Ja píšem ako na voľnej nohe, ale mám aj takéto. Áno, nech sa páči. A ja som sem prišla preto, lebo som si povedala, že o tom, čo viem, čo robíte, aj v posledných rokoch, aj aké je vaše posledie v meste, ako profesionálne, že prečo by ste sa o nás nemohli postarať už aj zaživa. A myslím si, že ste si vybrali dobrú dobu v tom, že v Bystrici vznikajú veľmi silné občianske iniciatívy vďaka nespokojnosti občanov a že by bolo veľmi dobré, keby sa stretli s človekom vo vedení mesta, ktorý im dá príležitosť a nebude im hádzať polena pod nohy. Všetko? A ešte jednu otázku, že ja neviem, či to robia ostatní kandidáti, hovorí sa, že primátor nemá slubovať, ale konať. Ale či máte, alebo budete mať nejaký volebný program aj na papieri a kde bude publikovaný? Takže tej prvej otázke, ďakujem za otázky, sú tu ako keby šité na mňa, aj sme nedohodnutí, poviem to. Ďakujem, že ste aj prišli podporiť. Áno, hovorilo sa, že zažíva v Bystrici po smrti v nebi. Chcem zastaviť ten pád mesta Banská Bystrica a keďže musím povedať, že s pani Kubičkovou odborne spolupracujeme na istých historických veciach v rámci mojej súčasnej pozície vedúceho krematória cintorinských služieb mesta Banská Bystrica v príspevkovej organizácie ZARES. Stretli sme sa pracovne a skutočne pracujeme niektoré veci, ktoré bude treba oživiť v meste. Máte pravdu, v podstate tie roky predchádzajúce aj teraz s týmito občianskými združeniami spolupracujeme. Sú rôzne, ktoré niektorý človek aj pozná, na niektorých akciách sa aj zúčastňuje, ale chcel by som povedať jednu podstatnú vec. Ako poslanec zvolený za Sásovu, prakticky my sme s občanmi spolupracovali. Občania tvorili potreby, hovorili, čo my poslanci máme na Sásove pre nich robiť. Boli niektoré obdobia, ktoré sa nám podarili veľmi dobre v Sásovej porobiť. Roky, ktoré môžem spomenúť 2002-2006, kde sme skutočne na Sásovej urobili obrovskú prácu a táto práca bola aj výsledok bolo vidieť, že sme šetrili peniaze mesta drobnými investíciami, ktoré sme spravili. Takže ja sa teším na spoluprácu s občianskými združeniami. Dúfam, a to je môj odkaz, by som im chcel aj povedať, že je potrebné potlačiť nejaké lokálpatristické alebo menšie záujmy týchto skupín a hľadať riešenie, spoločné riešenie. Som tu pripravený pre nich, ako som hovoril, s mnohými som už aj spolupracoval, takže je to dobré. Čo sa týka volebného programu, keďže zákon o voľbách hovorí jasne, volebný program je, máme ho, my ho postupne pripravujeme, doľaďujeme, otázka a doplňujúca aj na to, čo ste sa pán Tomán pýtali, sú a prichádzajú podnety, čo si predstavujú Bystričania, ako by to malo byť. Takže nie je to volebný program, ktorý by bol pred mesiacom dvomi spravený, ale je to volebný program, ktorý v tomto období v základných tézach bude zahŕňať potreby mesta. Ale chcel by som povedať jednu zásadnú vec. Som si plne toho vedomý. Tak ako som hovoril, že som nikdy nesľuboval, poznám finančnú a duchovnú odbornú kondíciu mesta. Bude to veľmi ťažká robota a dovolte mi pri tej príležitosti, aby som aj na tejto tlačovej konferencii oslovil Bystričanov. Bystričania, ktorých máte záujem o Bystricu, prosím, pokiaľ budem zvolený, príďte a pomôžte mi, aby sme Bystricu robili podľa vašich predstav. Samozrejme, uchádzam sa aj o podporu predtým, aby som bol zvolený.